Počas dvoch dní minulého týždňa sa v Martinskom skanzene konali majstrovstvá Slovenska základných a stredných škôl v orientačnom behu. A všetci, ktorí za podujatím stáli po tej organizačnej stránke, sa zhodli, že orientačný beh sa medzi deťmi a mládežou stáva čoraz populárnejším, pretože keď sa s týmto športom začínalo napríklad v Martine pred zhruba 10 rokmi, stretlo sa len pár nadšencov, no a títo sa dnes počítajú na desiatky. Postupne sme začali organizovať aj okresné, aj krajské kolo, čo sú vlastne tie postupové kola. No a potom už sme sa teda podujali robiť aj tieto majstrovstvá Slovenska, robíme ich tretíkrát. No a až na jeden kraj sa nám zúčastnili všetky kraje, čiže 7 krajov. Trenčiansky nám chýba, tam sa zrejme až tak nevenujú. No a máme 177 štartujúcich detí a mládeže. Takže myslím, že ozaj postupne sa to stáva už takým športom, ktorý môžeme zaradiť medzi tie ostatné. Múzeu slovenskej dediny ukázali svoju vytrvalosť, rýchlosť a hlavne bezchybnú orientáciu tak jednotlivci, ako aj trojčlenné družstva. Preteky hodnotím pozitívne. Včera samozrejme vyhrali tí žiaci a študenti, ktorí sa orientačnému behu venujú aj vo svojej mimoškolskej činnosti, ale takisto sa podujatie páčilo aj školám ostatným. Bolo to včera trošičku technicky náročnejšie a dlhšie. Dneska je to kratšie, rýchle, tieto preteky štafiet. Počasie nám praje, takže hodnotenie dobré. Hlavný rozhodca majstrovstiev a zároveň veľký fanúšik orientačného behu Martin Václavík odporúča tento šport z dvoch hlavných dôvodov. Jednak ide o tú vytrvalosť, a teda zlepšovanie fyzickej kondície, no nezanedbateľným faktorom orientačného behu je nutnosť rozmýšľať. Je to zásadne iný šport ako beh na dráhe alebo nejaký cezpolný beh, kde ten pretekár jednoducho beží po vyznačenej trati a nič iné okrem behu nerieši. Pretekár okrem toho, že je teda primerane oblečený, tak to, čo potrebuje, je špeciálna mapa s traťou, ktorú si berie v okamihu štartu. Veľmi vhodnou a užitočnou pomôckou je buzola a čo nutne potrebuje na takomto podujatí je vlastne tzv. Čip, systém SportIdent, ktorý nesie proste zo sebou a do ktorého si ten prechod kontrolnými stanovišťami jednoducho označí a keď príde do cieľa, tak my mu podľa toho vyhodnotíme výsledky a zaradíme ho teda v tej svojej kategórii do výsledku. Tieto priestory skanzenu vyhovujú práve na tieto preteky? No my už sme vlastne v roku 2011 robili tu v skanzene majstrovstvá Slovenska. No a predtým sme robili v roku 2005 prvýkrát, robili sme to na Drienku v Mošovciach, čiže tretí rok robíme. No a ja si myslím, že to maximálne vyhovuje, aj keď teda už sa razí taký trend, že tento orientačný beh by sa mal skôr iniciovať do nejakých miest a na také blízke periféria miest, ale nám sa stále to páči v tejto našej krásnej turčianskej prírode a všetci, ktorí prišli, fakt to tu chvália a cítia sa to veľmi dobre. Podujatie odštartovalo už včera a zaujíma ma, keď hovoríme o orientačnom behu, že či sa nič nestalo, či naozaj nikto nestratil tú orientáciu, či všetci prišli. No takže na majstrovstvá Slovenska už postupujú teda 4 kategórie, dievčatá, chlapci základných škôl, dievčatá, chlapci stredných škôl, tí, ktorí absolvovali krajské kola a sú to už tí orientiaci, ktorí sa vedia orientovať. Tak takúto zdatnosť preukázali, všetci sa do cieľa vrátili, samozrejme niektorým to trvalo dlhšie. Čo sa týka samotných výsledkov, naši zástupcovia dokázali, že s orientáciou ani vytrvalosťou problémy naozaj nemajú. V kategórii žiačok obsadila Alena Kubalová zo Sučianského bilingválneho gymnázia Milana Hodžu druhé miesto. V kategórii žiakov ukázal ostatným bežcom chrbát a zvíťazil Tomáš Jurčík z gymnázia Jozefa Letricha. 8-ročné gymnázium sa zaskvelo aj v prípade družstiev, keď chlapci obsadili druhé a dievčatá štvrté miesto.